poslednému dňu minulého roka žilo v Dolnom Kubine 17 677 obyvateľov. Je to 194 osôb menej ako v roku 2021. Do mesta sa pristahovalo celkom 200 ľudí a odsťahovalo sa 398 obyvateľov. 321 dolnokubinčanov sa stahovalo v rámci mesta. V roku 2022 zomrelo 216 ľudí. Počas roku 2022 sme evidovali v meste Dolný Kubín 8488 žien a 9189 mužov. Z toho v aktívnom veku, to znamená od 18 do 60 rokov, bolo 10 031 obyvateľov. Najstarším obyvateľom nie je to jeden, ale sú dokonca dvaja. Jedná sa o pána aj pani vo veku 99 rokov a narodeniny oslavujú v ten istý mesiac. Dolnokubínska matrika počas uplynulého roka zajavidovala 110 svadieb a 35 rozvodov. Najviac sobášov prebehlo v auguste. Z netradičných miest, kde sa mladom manželia brali, to boli napríklad Kubínska hoľa či Kaštiel Kubíny. V uplynulom roku sa narodilo 172 detí, pričom dve dievčatka v zahraničí. Z celkového počtu detí sa narodilo 88 chlapcov a 82 dievčat. V porovnaní s rokom 2021 je to o 7 detí menej. Prvou dolnokubínčankou, ktorá sa narodila tento rok, bola Viktória. Medzi najpreferovanejšie mená detí v dievčenskom rode boli to Nelka, Julia, Barborka, Adelka a Alžbetka. U chlapcov to boli Jakubko, Lukáš, Adam, Dávid a Filip. Niektorí rodičia pre svoje deti vyberali aj netradičné mená. Spomedzi dievčenských to boli napríklad Ária, Lara, Lilien, Mišel, Zina či Zoí. U chlapcov to boli Benjamin, Eliáš, Henrik, Mateo, Matias, Noel, Tommy alebo William.